Práve sa skončila diskusia o knihe, ktorú som prekladal, ale bola aj sfilmovaná ako film, takže neplánované, to je kniha, aj film. A rozprávali sme o tom, ako žena, ktorá bola kresťankou, ale dostala sa do propotratovej organizácie, pochopila, že je to hlboký omyl a deti máme chrániť a nie zabíjať. A ako odtiaľ odišla a z tej potratovej kliniky je nakoniec hlavná budova organizácie Pre život. Táto kniha ma prekvapila. Je ešte, povedal by som, viac ako mnohé iné knihy. Kniha je silnejšia ako film. Abby Johnson priznala tomu, že všetko som to o kresťanstve vedela, ale som sa podľa toho neriadila. Hneď ako išla na vysokú školu, že žila ako utrhnutá z reťaze, večierky, opíjanie, zrazu tam sa zjavne objavili sexuálne vzťahy. A mňa úplne šoklo, že to čo má byť? Ako môže niekto z ničoho nič začať žiť úplne dvojkolajne, hoci predtým žije celkom zásadovým životom? Ďalšia šokujúca vec z knihy. 8 rokov pracovala v celom priemysle a ani raz kotra nevidela. Tu je veľa, až veľmi veľa takýchto zvláštnych momentíkov, kedy musíš nad tým veľa premýšľať nakoniec. Ja tiež ďakujem, že ste prišli, že ste boli ochotní počúvať. A ešte ja som trošku pozabudol, že naozaj sme natočili video na začiatku tejto kampane 40 dní za život a bol som nadšený z toho, že budú sa ľudia modlievať pred tou Ružinovskou nemocnicou. A som veľmi rád tým počtom, čo ste tu mali vysvietené, že koľko ľudí sa odvrátilo z toho, že sú to stovky ľudí z toho potratového priemyslu, koľko bolo zachránených detí a že toto má zmysel. Vytrvalá dlhodobá modlitba dokáže zmeniť životy druhých ľudí, ich názory, možno ich vnútorné rozpoloženie. Stojí to za to do tohto sa zapojiť. Tak tiež vás k tomu pozbudzujem a ďakujem.